Sme počuli, všetky príznaky sú nám jasné a preto sme veľmi radi, že rozoberieme túto tému s našim hosťom, pánom doktorom Denisom Richterom. Vítajte v Dámskom klube. Ďakujem. Hneď ste začali tým, že nám tu dobre vonia, to znamená, a hádam, žiadna mozgová príhoda nás Dúfam, teraz nečaká. Počuli sme príznaky, počuli sme, čo máme vyskúšať, aby sme vlastne zistili, že či sa s pacientom niečo deje, ale ideme sa trošku rozprávať o rýchlosti a o akútnosti tej prvej pomoci. Tak ako by sme mali zareagovať, keď Je to výhodné z toho hľadiska, že oni už dopredu môžu urgovať potom centrálny príjem a nahlásiť, že vezmeme takéhoto pacienta a dá sa na to pripraviť. V každom prípade nemám šancu robiť doma nič iného, čiže zbytočne čakať a veľa ľudí robí túto chybu, že počká, uvidí, možno to prejde, počkáme. Neviem, či je to dlho. Je to veľmi krátka doba, ale musíte zarátať, kým človek zareaguje, kým dojde sanitka, kým sa dostane do nemocnice, kým sa spravia vyšetrenia. Všetko zaberie nejaký čas. Čiže ten čas je naozaj extrémne dôležitý. Tá šanca sa každou minútou, šanca na dobrý výsledok sa každou minútou zhoršuje. Dovezla rýchla zdravotná pomoc, dovezie pacienta na centrálny príjem alebo adekvátne oddelenie, kde v podstate sa na ňom pozrú lekári. CT, vziatú krv, vyšetrenia trvajú nejakú a že je to porážka, ktorú vieme, ale môžeme sa pokúsiť liečiť, tak samozrejme to pacienta okamžite transportujeme na jednotku intenzívnej starostlivosti a dostane adekvátnu liečbu. Čo to je adekvátna liečba? Ja viem, že sa to nedá asi teraz s neurochirurgom a v prípade, že ten hematóm, tá krv tlačí na iné časti mozgu, môžeme iniciovať ako operačné riešenie, aby sa odstránil. Ale tu ten čas tiež zohráva svoju rolu. To bola akútna starostlivosť. Tak ste mi povedali, že tak. Existuje ešte jeden spôsob, o ktorom sme chceli povedať, že je to taká tá pomoc, ale je to novinka, veľmi sa o nej ani nevie, ale je to veľmi špecifická pomoc. Takže skúsme ju najprv prezradiť. Skúsenosti, aj vybavenie, čo nie je také jednoduché. Čiže dá sa to urobiť, ale opäť čas hrá rolu, musíte mať v blízkosti dané pracovisko a musia tam byť ľudia aktuálne, ktorí to dokážu urobiť. A to je veľmi pomalý proces vyškoliť ľudí a prichystať po tej porážke. Ale dopredu, v ten prvý deň, to zväčša neviem povedať, ani to príbuzným alebo rodine nikdy nehovorím nejaké záväzné veci, lebo naozaj sa nedá. Ono sa to kľudne môže aj zhoršiť, zlepšiť. Je tých prvých sa dnes spoločne s vami od nášho hostia, od Zuzky Fialovej. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Dozvieme, aký je život v Afganistane, ako tam žijú ženy. Vy máte za sebou Uzbekistan, Tadžikistan, Azerbajdžan, Afganistan, teda poznáte dôverne tieto krajiny. A preto ženy majú automatickú práčku. Nie je samozrejmosťou, že majú elektrický sporák. Takže veľa času naozaj venujú veľmi ťažkej práci v domácnosti. A to bez ohľadu na to, či sú zamestnané alebo sú doma. Dobre, takže to by sme vedeli tak nejako pochopiť. Tým, že vy si poviete, že tie manželstva, tie rodiny ako keby dohodnú vopred, že teda je to surové alebo také. A on povedal, pozrite sa, vy sa berete z lásky a všetci sa rozvádzate. Veľmi dôverne poznala jednu takú rodinu, kde vlastne moja priateľka, doteraz sme priateľky, a vtedy asistentka tlmočníčka bola manželkou muža, ktorého otec má byť ako keby presne rovnaké, lebo tie ženy medzi sebou teda tak rivalizovali, hej, že to sú jednoduché domy, aj teda celý ten dvor, to bolo naozaj, že z hliny a také akože veľmi skromné. Ale je fakt, že pre nich bohatstvo je niečo iné, že tam, čo ste aj na tým emigrovať, takže tá úroveň vzdelania je tam naozaj nízka, ale oni si to uvedomujú. Keby ste vošli do triedy v Afganistáne, hociakej chudobnej, tak tam je hrobové ticho. Nasávajú. Oni proste sú tak šťastní, že afgánsky muži v takom niečom veľmi jednoduchom. A toto, čo ste priniesli, je skutočná nádhera. Vyslovene na veľmi, veľmi slávnostné príležitosti. Na vidieku to môžete vidieť častejšie dôležité. Ale potom prídete na svadbu a napríklad svadba je tiež rozdelená. Pozerajú a vedia, ktorá má aké šaty, ktorá má koľko zlata na sebe, ktorá má nový náramok. Takže oni sa malujú, oni sa obliekajú, oni proste nosia nádherné farebné veci. Poďme ešte k nich teda veľmi dôležitú úlohu, ale ako sme počuli, až keď prídu medzi baby, do takého babinca. Hej, a zlata na sebe, tak tá je ako bohatšia. My sme sa toto je vidiecký štýl, to vidiecké ženo. Radšej, aby ti kúpil automatickú pračku, alebo niečo praktické do domácnosti, lebo s ním ženám, alebo nie k vlastným, vo všeobecnosti k ženám vo svojej krajine. Našim hosťom, dobrý deň. Dobrý deň. Šťastný žiak, áno, jeden, druhý. Máme za sebou prvý mesiac, ja som to už spomínala v úvode, deti sa začínajú vrácať zo školy, respektíve ráno budiť a prestávajú mať chuť a takú tú dobrú náladu
nechce sa im ísť. Čo robiť, ak vidíme, že deti nechcú ísť do školy? Čo za tým všetko môže byť? Musíme najskôr zistiť, kvôli čomu to je. Či je to kvôli... Povedali ste, musíme zistiť, čo im robí problém. Tak ako to mám zisťovať? Pýtam sa dieťaťa, spolužiakov, kamarátov, učiteľky. Ideálne je spýtať sa dieťaťa prečo. Častokrát dieťa nevie povedať príčinu, pretože je ešte malé, najmä tie prváčence, ktoré chodia teraz na začiatku do školy. Ale je dôležité opýtať sa pani učiteľky. Opýtať sa pani učiteľky s tým, že neprišli sme pani učiteľku osočovať, ale prišli sme zistiť, lebo chceme, aby lepšie, ideálnejšie a ľahšie, najmä ak to dieťa nedostáva úlohy. Ale škola je o tom, že dieťa sa musí naučiť systematicky sa pripravovať a systematicky sa učiť. My vlastne škola je príprava na život a my musíme stále niečo robiť, stále musíme sa zdokonalovať, vzdelávať a toto vlastne pripravuje na toto škola. A prvý ročník je o to ťažší, že vlastne bolesti brucha a vyhováranie sa, že nechcem ísť do školy, lebo ma boli brúško, lebo je škaredo, mne sa ešte nechce vstať. No, robia všetko preto. A samozrejme, že toto správanie sa odrazí potom aj v škole. Áno, ale my to jeden deň si vypočujeme, snažíme sa to tolerovať, neboj, to prejde. Trvá to týždeň. Niečo sa udialo a ja to začnem riešiť s pani učiteľkou pred tým dieťaťom. Najväčšia chyba podľa mňa. Najväčšia chyba. Treba to riešiť veľmi citlivo a treba sa na ten rozhovor pripraviť. Vyslovene sa pripraviť a dohodnúť sa s učiteľkou na čase, kedy tam môžem prísť. V žiadnom prípade nie robiť divadlo deťom. Áno, bola otázka, že či skleróza multiplex môže súvisieť s porážkou, alebo či tam nejaký súvis, tak nie je tam súvis. Jedná sa o dve odlišné ochorenia. Dobre, nízky tlak, nie stresu, ale viete, vždy si povieme aj s každým lekárom ku každej téme, že nestresujme sa, robme všetko preto, ale sami ste počuli, v Afganistáne majú striedme neprejedanie sa, nefajčenie. Veci, ktoré napríklad, áno, jeden z povedal. vás nám napísal fantastickú, že ste prekonali mozgovú príhodu a že teda ste sa z toho dostali. My vám gratulujeme a hlavne, že ste vďaka tomu aj prestali fajčiť. Mimochodom, ja už som tu prerobila toľkých kolegov, ktorí prestali fajčiť. Aj pani Millerová už nefajčí vďaka mne niekoľko rokov. Je to veľmi pozitívne. Iba mesiacov, ale máš to. Psychické zmeny. Áno, porážka za sebou prináša okrem nejakých, čo ľudia väčšinou vidia, tých poruchy hybnosti alebo poruchy reči, tak prináša aj zmeny